OK, takže čaute a dneska si zahráme Counter-Strike Global Offensive. Dneska tu mám hostia, Patresa, čau. Čauko, ľudia. No a dneska si zahráme Counter-Strike Global Offensive, takže ideme na to. Dobre. Môžeme si vybrať zbrane? No dobre, vyber si zbrane a ideme na to. Môžeme ísť na to. OK, ja mám vybrať zbrane, neviem jak ty. Ja už som hotový. Už aj plantujem bombu. Tak ty už plantuje aj bombu. No, ja som hotový už. Tuším, bude Bčko zase zavrete tak. No tak ale ja som sa stratil asi. Nespred! Aha. Aha. Opa. Počkaj. Nevybuchne zále. Vybuchne to však už. Opa. Tak dáme, ja si dám auga. Dobre, dobre. S tým sa ti dobre darilo ináč. Hej. Mám aj tu ten crosshair, či je možno. Dobre. Už si ho nastavil, ten crosshair, či? Hej, mám ho tu. OK, pohode. Je to lepšie, že? No. Hej. Je to aj vidieť, že to je pre teba lepšie. Tak to ma jak oslepilo. To ma oslepilo viac než teba. Na to vôbec neflešlo. Ja to flešlo. Musíš sa otočiť vždycky. Jak rýchlo planteš tú bombu, ale? To trvá 2 sekundy maximálne. Plantnúť bombu. Ja plantujem a ja si plantujem tak 5 sekúnd. Čo si spravil? Ty si zhorel? Alebo čo si spravil? Ja som zhorel. Ježiš. To asi vybuchne. Ja mám tak, ale ja nemám žiadne granáty. Tu si granáty však. Však ale ja mám, že môžem za jeden granát. To je nemožné, však ja môžem si kúpiť 4 vždycky. Jak to strafiť zo Zeusom? Zo Zeusom má málo killov, to je taká zbraň, že to je na figu. Kámo, ja nemusím mať nejaký kľúč, to má aj sniper. No vidíš, už nemôžem žiadny granát, si to vyplýtval. Ja aj pretože nemáš už asi peniaze na granát. Opa! Musím tam ísť rýchlo, lebo ty máš defuser kit, tuším. Prosím. Kde by si to dal? No ja nestíham nejako. Ty si to stihol! Kámo, ty si ma zabil a hneď to dalo sa. Ty si mal šťastie normálne. Dobre. Si mi dal one tap. Ty kokos, tak nič nevidím. Tak. Fakt som nič nevidel. Ja mám bombu, počkaj, kde som dal bombu? Aha, tu je. Dobre. Však tam už máš nadchodok. Ja našimol som si. Aha.
Ježiši. Ja som bol onej nastavený, ak aj len taký. Si ma tam onej začal strieľať. Poď, prosím, poď. Pridaj, panáčik, prosím, pridaj. Mám. Šťastie. Dobre. Počkaj, ja si stíšim zvuky, lebo... Tak, dáme na trojku. S tým augom sa mi proste darí. Všimol som si, však to je také najľahšie s tým augom. Mne sa darí aj za VPčko. No, ale tak. Ja by sa zdarí mega Ja za sniper. Niekedy používam AD. S takými ťažkými zbraňami, ne? No. Alebo brokovníci sú dobré, ale na diaľku to nie je moc dobré. Ja som ti trafil ruku. Ja som ti trafil ruku normálne. Videl som. Ale to ja nestíham. Možno ešte stihneš. Nestíham. Nestíham, však nestíhaš už. Nestíham. Nevadí. To 3-2. Ešte to možno vyrovnáš. Ježiš, ty tam, ja vždycky tam idem a vždycky si tam. Ale dobre si ma popálil. Aha, nič nevidím. Bože, ne, to je trafil fúza. A že najlepšie, že ty keď si zoberieš snajpu, tak ja keď idem na teba na blízko, tak ty proste nemáš výhodu. Áno. Jedine s pištolkou mám trápať. No ale s pištolku to ťa možno tam trafím, že... Na 8 krát ma zabije. No však. Ako keď využiješ voľaké... revolver alebo niečo také. Raz keby som ťa zabil, tak stíham. Môžeme. OK. Poď na to. Ja to dám. Vyrovnám to. Nedám. Vyrovnáš to, ja si myslím, to dáš. Teraz budem šprintovať po mne. Ja to nestíham, či? Teda ma tam zabije ešte. Asi toto, s týmto sa mi darí celkom. To MP. SD, či jak sa to volá. Tak ja nič nevidíš, ak som dostal flashbang k tomu hane. Ty si hodil flashbang, že? Flashbang. No však... Je taký, že... Čo? Však ja som nehádzal flashbang. Ja som hádzal... Ja viem. Mám tu smoke. Ja mám nezračoval ten smoke. Prečo? To je dobré. No, je dobrý, ale... Tak to môže skryť bombu. Aha. Čo ti mám povedať? Nič. Nič nemusíš hovoriť. Takže pre mňa je dobré, ale pre mňa je dobrý smoke. Ale akože keď to mám aj protivník, tak... Víš, jak to je. Áno, chápem. Tak som to myslel. Nebaví sa. Vyskúšam zo Zeus. Teraz to musím otočiť. No vyskúšame. Je to 4-3. Ježiš, ja som to dal do steny. Dobre, granát som hodil, dobre. Opa. Ale... Opa. Ne. Nie, prebíjam. Prebíjam aj ja.
Yes. Viktor to zakričal, že á. Čak to ty? To keď umreš, keď ťa tejznem so Zeusom. Á! To bolo také úplne, keby to bol postielnutý. Á! Také á. No ja stíham, lebo som ty kokos minútu bežal. Asi ne, možno. No, kebyže sa trafil. Kebyže sa trafím, Počkej, tak... skúsim na teba broknu. Ne, vyskúšaj, ale... Ne, ja sa bojím. Bo ja vždycky som tak ďaleko. No však to. Teba to neflashlo? Ne, ja neviem prečo. Aj minulé si mi to hodil ku mne, ale flashlo. No. To sa stáva niekedy, neviem. Aha. To som si ťa vôbec nevšimol. Idem takto. Kde si? Kde si? Nie, nepríjemné. No. Ty kokos, to som dobre hodil. Nemôžem ísť ku tebe ani teraz. Čo si spravil? Molotov si hodil? Hodil som na zápalný granát a hodil som to. Mimo. Možno som ťa oslepil. Ja som nič nevidel zatiaľ. A kde si bol? To som bol tuto, kde sú tie krabice. Jak je ten... Jak tam, kde sa spawnuje. No nestíham, to nemusím. Jaký vím. Vyskúšam zase so Zeusom, možno niečo dá, možno ne. Jasné, hore to. Opa, dobre ubral. Ja ťa nevidím. Ahojte. Na tanku. Okay. Takže kde si? Si bielku. Kde si? Aha! Ešte, že som sa tam kúkol. Už by si ma dal dole. Ale ty... Fakt, ale ja som si myslel, že si to nekúpiš. Čo si premienial zbraň, alebo čo si robil, keď si ono... Hoj. Nie, ja som nemal na... Áno, mám iba na... No tak to ti nepomôže. No však. No, čo mám robiť? Nie, už to je 4-5. Možno ešte to vyrovnáš, není to zase taký veľký rozdiel. 6-5. 6-4. Ty gráty to pomôžeme nájsť. To dotuje! To dotuje! Ja som pripojil ku tebe. Ja to som mňou. A netočí sa? Točí sa. No, Je tak to. to je zase cheater. Lebo reálne sa nemá točiť. Prečo všetci sa točia? A dobre, odpojil sa, yes. Odpojil sa. Yes. Počkaj, nemám žiadne zbrane. Ale ja nechápem, prečo oni sa točia, ale my nie. Ja neviem, prečo všetci používajú, mne to pripomína, kebyže všetci používajú cheaty. Čiže my sme sa pripájali na všetky servere a tam iba len všetci sa točili. No tak to si mi ubral dobre s tým granátom.
Mohol si plentnúť bombu, teraz by som iba odplentoval a mali by sme 5-6. Na CS2 sa stala taká chyba, že proste bol turnaj. A CTčko normálne mohlo zobrať bombu, normálne na turnaji, mohol ju plentnúť. Aj normálne proste defuznúť. Počkaj, ne, to nejsem ja. Čiže mal zadarmo bin proste. CS-ku. Lebo bol turnaj a reálne on mohol proste counterterrorist mohol zobrať proste bombu. A plentnúť ju a... Nie, to nejsem ja. Trošku som spadal. Ja nestíham plentnúť, kde je bomba? No tak dal si. Nie! Mohol bych zostrať granát. No to som asi veľmi moc hodil. Bolo to tak, na čo som po tebe hodil. Na vnadu si po mne hodil, alebo čo to bolo? No. Čím si mi ubral, však má 45 HP. To som mal. AVPčko, nie? Nie, niečo si po mne hodil. Aj granát. No. Aha. Neviem sa tráfiť. Normálne cez stenu si mi dal. Dobre. Tak teraz si mi dal taký flash, že... Opa. Bomba je to a ideme plentnúť. Na Ačko. Musí. Nie, čo si po mne hodil? Sa spúšť. No. Čo? Ja si nemôžem kúpiť zbraň, ja mám iba pištolku. Jak ťa mám zabiť s pištolkou, prosím ťa? Lebo? To je zázrak. Ideme ja s pištolkou. Dobre. Dáme si taký súboj s pištolkami. A ty máš automatickú. Nie, ja nemám automatickú, ja som mal onú. Ja nestíham zas plentnúť bombu. A jakáže? Šesť, to sa mi páči. Si takto hodím, bolo ako to? Tak. Dobre. Pristalo to tam? Alebo nie? Dobre, alebo nie? No však hodil si to do stejne, no však. Obidvaja sme hodili flashbang. Opa. Už tam je bomba, ty si tam. Takže, kde si? Aha. A ja, že ťa namietnem, že som v tom vodu. Nie, to čo si po tebe hodil? Na vnadu asi. Ja neviem, čo to... To nestíham, či... Aj zle. Ja mám pištolku! To som hodil po tebe na... Ja mám Desert Eagle iba. To nestíham. No. Stíham? Nestíham. Jasné. Nie. Bože, horím. Granát. No, netrafil trošku. Trošku dosť. Dobre. Môže... Tak. Nech tam smoke, tak. Ty
Nie, nestihol som. Na čo mi je tá návna? Ja neviem, to je iba len na botov, alebo ja neviem, niekedy sa to možno používalo na hráčov. Možno niekedy, keď ešte len bolo prvé CSGO Legacy. No, nebolo Legacy, ale bolo ono klasické ešte CSGO beta. Ešte vtedy sa to využívalo možno. No akože ja som s tým nachytal hráča, ale... Nie, však som bol pri konci úplne. Opa! Stíhaš možno? Nie, to nestíham, ale... Tak už mi povedal, že kaput. Kaput. Problém engine je kaput. Poď. 2 sekundy, ja. To ti to prekazil. Tam bola 0,0, čo som... Normálne. Je druhou cestou. Aha, nejdeš tady to? Ne, nejdeš. Dobre. To reálne. Volí! Losky, volí! Zhorel si. Som to mohol mať vyhraté, aj som hovoril. No tak, nepodarilo. Nestíham. Ajaj. Voda! Sme to dobre zahrali, 7-8. 8-7. No. 7. Dobre, teraz ja som CTčko. Si pripravený? Neviem. Nevím. Aha, ty pôjdeš tou druhou cestičkou, že? Ešte čakám. No, tak kebyže aspoň hodí normálne ten... ne? Aha. Ešte najhoršie bude ono, defuznúť bombu. No ako na blízku snajperku to asi ne. No jasné. Vyskúšam toto. Ej. Nie, ja nemám defuser kit. Nie. Stíham to? Nestíham? Nestíham. A stíham. Yes. Ja vždycky zabudám kúpiť ten defuser. To som čakal. Kde si? Kde si, prosím ťa? Nestíhaš už. Idem. Čo si ešte kupoval zbrane? Ne. No dobre. Písal som správu. Aha.
Kde si ty kokos? Ja som bol vzadu, za tým. Bubo. Zeus. Pozri WhatsApp. Čo? Pozri WhatsApp. Ja som omylom odfotil, ne, volačo. Na Steame. Nevidím, mňa to flashlo. Ja som randomne strieľal. Kámo, ale lepšie sa mi hrá za counter-terrorista. Než... Lebo proste moje AUK. Vážne? Nemám bombu. Zmizla? Asi. Bomba není. Nejde, som ju nechal. Však na mapke máš červený, má ona, bombu, alebo ja neviem, jakým. Nestíham. Nestíhaš, no. Patrex tu není. Čo sa stalo? A, je tu. Haló, čo sa stalo? Čo sa stalo? Neviem. Že čo sa stalo, reku? Daj písal. Mám 5 HP. Hodil som si granát po sebe. Ježiš, Nie som šikovný. šikovný. Nie si. Ty ma nevidíš. Ja som bol za rohom. Tam som čupil. To čo? Také vieru. Ty kokos. Máš tam party. Granát tam je, flashbang tam je. Dobre dávaš. Ja viem, lepšie. Vieš čo, dám si, však to není výhovorka, to je realita inač. Ako musí si zvyknúť na ten inventár, čo majú teroristi a na... Čo? Ty už si... Si aký rýchly. Ja si ešte kupujem zbrane, si tam Desert Eagle kupujem alebo niečo také a... Už lutuješ. Kde si? Už nevidím, kde si. Kde si? Dobre. Kolana máme, dobré skoro. Čo? To jak sa hodí.
Ja niekedy hodím zle. Stáva sa. To som teda dal krásne ten smoke. Aj tak si išiel z tej strany druhej. Ideš v tom smoku. Kde si? Tuto, že? Asi zmizol zas. Kde si bol? Ja ťa neviem nájsť. Normálne ja ťa nikdy nečakám, ja normálne kúkam všade a nikde ťa nenájdem. Nestíham, ne? Aha! Dobre. Ešte to možno vyrovnáš, ja neviem. Keď budeš takto sa schovávať, tak to dáš ešte. Aha. Prečo mne ukazuje, že normálne vybeháš s bombou? Mne to prezradilo, kde si behal. Áno, ja som videl normálne tvoju bombu, že ty ju máš. OK. Čo si dáme? A vetičku. Kde si? Zoberiem si pištolku. Dobre. Ty to ešte vyrovnáš? Možno. Neviem. No tak nestihol si. Toto je posledné kolo, nie? Áno, áno, posledné. Teraz písalo, že posledné kolo. Ináč môžeš to vyrovnať, ako keď budeš sa tak skrývať tam. Jak predtým, tak to dáš. Dobre hodilo po tebe, ale Tam som ťa vôbec nečakal ináč. Kde si? Kde si bol, prosím ťa? Ale ideš, už tryhardíš normálne. Ja ťa nikdy nečakám vôbec. Ale ináč, keby som sa takto neschoval. Jedno bodové kolo ideš. Áno, jedno. Jeden bod chýba do víťazstva môjho týmu. Kam si terorist. Možno ešte stihneš, keď to dáš.
mám úplne ďaleko. Ešte máš 40 sekúnd. O 6. Ja to neviem posunúť do toho vieku. To ešte stíhaš, ja si myslím. Tam dobehneš. No hovorím, že ešte stihneš plantnúť. Kde si? Dobra. No, hovorím, že ešte si. Vidíš. Teraz to už bola naleta. Dobre. Predstav, že budeme mať takisto 16. Áno. No ale vtedy už končí, vieš. 15. To by bolo, že kto z koho. Musím si niečo inakšie zobrať. Kde si? Zas tam budeš, že? Aha. Ja ťa nikde nečakám. Opa. Ale teraz to fakt už nemôžem. Možno to dáš, ja neviem. Netrafil som sa. Ma oslepili, načo? Mňa to hitlo, keď si hodilo, no, vieš čo? Ten smoke. Ale dobrá hra. Ja o 4 si ma porazil. OK, ak sa vám video páčilo, môžete dať na ňo like, aj odber, aby ste nepíšeli o žiadne video a my sa s vami lúčime, čaute. A určite uvidíte v ďalších videách. Takže čaute. Čaute.